Vítajte, milí diváci, videjka Rezu Kiwi, čiže Activie. Tak poďme do toho. Ak niekto poznáte strih vína, tak tu je to podobné, čiže na jednoročnom rastie ovocie a staré drevo, odplodené, odrodené dávame preč. Takže hoci je to dlhé, netreba sa toho báť, nechať si pár výhonov zdravých, staré dať preč, odrodené. Už bolo mŕtve, vyschnuté. Je to liana, takže ona sa bude snažiť a ťahať za svetlom. A preto je dobré si spraviť nejaké to vedenie. Tu dávame plot. Troška zmladíme aj týmto, netreba sa báť. Kiwi znesie toho hodne. Tak sám sa striháme až niekedy máj, jún. Jednoročný výhon, na ktorom bude teda rásť naše vytúžené ovocie. Čiže ten si niekde zakratíme podľa požadovanej dĺžky a všetko vlastne to staré ostatné pôjde preč. 8 očiek. 2, 3, 5, 6, 7, 8 a strihnem to tam. Sú dva spôsoby pestovania na ten jednoročný výhon, dlhý, ale ak nám na danom kúsku, na danej, nazvime to vetvi, nenarastie takýto nový výhon celý, tak sa dá na tieto krátke kúsky, ktoré sa zakracujú za nejakým tretím pupeňom. Treťom, štvrtom kľudne. To sa vie natierať plot, čiže potrebujeme ho aj trocha oslobodiť a tým pádom čo najviac skrátiť. Takže si zatiaľ tento rok necháme kratšie. A vidíte, keby som nepotreboval zakracovať moc, tak tu mám výhon dlhý, keď bol zdravý, teda nezlomený. A na ňom je najlepšie ovocie. Ale bohužiaľ to tak není. Takže tento rok na tomto si nechám ten druhý spôsob a zakrátim to za tak. Tiež preč. Tu máme krásny výhon, tak to si necháme. To je taká akurát dĺžka, by som povedal. Takže nebudem zakracovať. Tu najkrásny výhon. Všetko pod ním zaslepíme. Tak. Krásny výhon a dáme to na ten výhon. Prevod. Šup. Ešte tu máme túto vetvu. Tá má tiež výhon, tak by som to normálne dal za ním. Sice je kratší, ale pokiaľ ho nezlomím, čož by som nemal, tak snažíme sa ťahať vlastne čo najnižšie tieto nové výhony. A keby som mal teda nejakú tú, dajme tomu, ako máte vo vinici, tie dráty alebo na pergole, tak vlastne začínate, toto necháte celé vyholené až, dajme tomu, povrch pergoly, kde chcete, aby to sa už ohýbalo a až tam začnete pestovať korunu, alebo ako to nazvať v tomto prípade. A z týchto dvoch, ktoré je lepšie postavené, no. Toto mi bude vadiť, takže toto si dáme, to je lepšie postavené. Tak. Tak tu máš jeden výhon, je tiež, na tomto je tiež jeden výhon. Čisté. Tu máme, tu treba pozaslepovať, tu je výhon jeden. Tu zaslepíme. No, môžete urobiť ako vo víne, že na jeden čipek si urobiť a z toho môžete na budúci rok odtiaľ to už rovno vyťahnuť, môžete pekné drevo. Takže nejakú zálohu prosto. Ja si dám 2. Na budúci rok sa rozhodnem, do ktorej strany to nechám rásť. Tak. Myslím, že jedno by bolo ostrihané. Tak, vidíte ten rozdiel. Toho sa netreba báť vína. Môžete mu hodne ubrať. To znesie. Tento vystriháme. Zase začneme u spodu. Dáme staré preč.
a necháme si tie nové. Ideálne. Tu je to všetko také. Tak. Problém je, že všetko mladé je hodne už preč, vysoko, lebo sa to nestrihalo. Je dosť možné, že to skončí tak, že hodne to zasekám dole a nechám narásť nové drevo. A my potrebujeme, tým, že tu nemáme nejaký na zachytávanie, nejaké tie ako na víno, tak potrebujeme to držať čo najnižšie. Takže sa to tiež tam preč, lebo je to slabé. Tento je taký pekný. Tento je pekný. Tieto idú, tam už zavádzajú, tie musím dať preč tieto, čo idú do tejto strany. Skúsim to na dvakrát, nech si to zbytočne nerozštiepím niekde. Tak. Víš, a toto by som si zrovna skúsim zachrániť. Že by som ho dal do hora. No tak ako sa vracia naspäť. Tak. A vidím, čo z tohto bude. Neviem, či sa to oplatí, ale vyskúšam. To je o skúšaní. Tak. A sa vracia tam, tak to by som si chcel zachovať. A nie je to tenké, no malo by to byť hrubšie. Nie je to nič zelené. Samozrejme zakracovať až Áno, to moc nevypadá zdravo, toto drevo. Ja mám si celé preč tým pádom. Potiaľ to. Tak, no tu už je to zdravé dole. Slabé preč, samozrejme. Ako vidie to víno, vedie až tam hore. Až tam sú pekné zdravé, ale to my nechceme. Chceme, aby to bolo dole. Takže zakrátim si to niekde u plotu. Tieto výhony hlavné. A bohužiaľ nie sú teda nové prírastky, tak pozastrihávam na pár pupeňov a budem dúfať, že teda niečo, ak nie tento rok, tak na budúci rok niečo z toho vznikne. Strašne prehustené. No vidíme. Tento rok neviem, čo z toho bude popravde. Ale moc je to. A to zakrátime na tej 4-5. Tak. A nebudeme sa s tým hrať moc. Budúci rok snáď vyrastie niečo nové a vďaka tomu budeme mať možnosť to vrátiť nižšie a hlavne hrubšie, aby boli už potom. Tam to už fakt nechcem dozadu, to už mi zavádza do dvora, nedá sa teda chodiť, tak tam to zrušíme tak. Dáme celé preč, to zavádza iba. Hustí to moc. Ide o to aj svetlo, samozrejme. Musíte rátať s tým, že treba pre tú rastlinu svetlo a podľa toho aj premýšľať a strihať.
Ako pri ovocných stromkoch ide vám o to, aby sa nekrižovalo moc tie vetve. Je to lepšie, ale nie je to dokonalé. Tak, už zavadza. To je ešte moc na husto, takže si vybereme horšie postavenú. Tak. Budúci rok sa to budem snažiť dať nižšie, ak niečo nové vyrastie, použijem, samozrejme. Tak od seba, keď to robíme na tento spôsob, že nové výhonky sú od seba, tak 20-30 cm, u toho veľkoplodého aj 40-50. Ale neviem, či fakt z tohto niečo bude, to mi príde, že to je všetko staré už. Že z toho nič nebude. Takže to je len také ako, že uvidíme, čo z toho bude. Je to choré. To dáme do zdravej časti. Tak, tam je zdravé. Bohužiaľ, to je tiež choré tam vpredu. Tak. Ale aspoň sa to samo povie, kde chce zmladiť. Taká výhoda. To ani nič nie je nové, tak ja to dám sem a pokúsim sa zasadiť ešte túto poslednú vetvu, nájsť zdravý výhon. Jeden a že by tento rok aj na tomto aspoň jeden kúsok bol. Ak sa to nezlomí niekde, tak by som to použil. Nech je tento rok nejaké to ovocíčko. Tak. Tu už je to tenké. Šup ho preč. Tak. Uvidím, skúsime kombináciu. Pozakracovať. Dám preč úplne. Tak. Myslíte na to, že aby ten strom mal aj silu, alebo teda tá liána. Je tu niečo dobré? Tu není. To dáme preč. Tak. Tak, ale som si nechal až tu na konci. Takže túto obrodí. A ďalší rok to zasekám niekde dole. Tento rok to skúsim túto stranu. Takto. A uvidím, čo za výhodný mi na ďalší rok. Vyndú nižšie zo zeme, čo by som zapestoval lepšie toto kiwi. Tak. A samca teda nechávame do mája a potom ho osekáme. Tak toto je už z rezu kiwi všetko a dúfam, že sa vidíme u ďalšieho videjka. Čaute.